Luky, čo? Hodí loptu? My sme ho videli, keď sme boli s kamarátov v parku, on sa nám držal s takými ľuďmi na ruko nakupovali. Máte loptu? Hodí? Tak poď vyššie. Ešte vyššie, hej, Fero! Ešte, poď! Peťo, ešte! Tomi, aj ty, Tomi! Vyššie! On sa držal už jeden kalendár. Nie, Peťo, aj ty, nevýleď! Poďme, Iskra! Poď, od začiatku, hraj! Ešte, tlač, Peťo, tlač! To je ono, už máš! Marko, lepšie! A už drž, kľude! Sám! Marko, nie je tam dvaja, stredový si! Poď, Peťo, môžeš! Sebi sem! Tlač, Sem, hej! Jančo! Peťo, návrat, áno, dobre sme! Hraj! Kľude! Dobre. Cúvaj, cúvaj! Cúvaj. Poď, máme aut, poď, rozstav sa! Za nich, sebou, keď dá dlhú, poď sem! Marko, pýtaj, pohyb! Peťo! Nedávať na čiaru, no? Keď prejde, bereš ty! Bez rúk. Dobre. Tomi, ty! Druhá strana, druhá! Robín, áno! To je ono, už do čiary! Áno, Jakub, gól! Nemôže, Peťo! Dobrá, Kubeno, hraj, Jakub, hraj ešte, poď! Poď sem, Tomi! Dobrá, Kubeno, super, dobrá, Jakub. Dobrá robota. Kubeno, Marko, zakonči, strelaj. Chalani, ale aut sa hádže, keď nohy máte na zemi. Hala, poriadny aut. Už to budem písať. Hala, poriadny aut. Poď oproti, preruž, Hala, preruž. Šimon! Druhá strana! Ale neodbieha! Peťo, na stred! Peťo, posúvaj to! Bilček, sleduj si. Áno, Peťo. Ešte poď. Áno! Ťahaj, Peťo! Ťahaj si! Druhá niekto! Tam, Tomi! Pomôžte mu! Chlapci! Ale musíte mu pomôcť! Do nohy háč, nohy na zemi. Tomáš je! Tomino, hej, sústredí sa, Tomi! Do nohy. Poď. Do nohy. Viac pohybu, Tomi, viac pohybu, poď! Komunikuj, áno! Hala, poriadny aut. Hore hraj, počiare. Markuje. Poďme sa, Peťko. To je ono, poď. Áno, jednoducho, Robin, skús! Ešte Tomi. Jarko, lopta. To je ono, Jarko. Lopta. Poď, Fero! Ondrik, už. Dobre, máme, dobre. Dobrá, Fero, poď vyššie, poď hore! Hala, i návrat. Keď vylete, dobre, tak Viem, čo to hovorím ja? Ondrik, a Poďme naspäť! 100% sústrede. Áno, Lácko. Číkaj. Cúvaj viac. Tesnejšie, poď, rozober, Adam, hráčov. Áno, poď. Nechaj ho preberať, Fero! Maťko, poď tam. Dobrá, Kubeno, poď, vydýchaj to. Toč to! Rozťahni! Peťo, poď asi! Peťo, rozťahni! Tomi, bližšie, Tomi! Presúvaj sa za loptou, Šimon. Robin, Hráčom poď, Šimon. Jakub, lopta, Jakub. Jakub, chalani, dvaja ste tam, nemôže prejsť cez vás, chalani, cez dvoch.
Dobrá, Kubeno, hore hraj. Čo to trvá, To Peťo? bolo vyplánované, To vidíš? je ono. Otáčaj, zás! Korná, sebo, Získaj dobrá, tam, dobrá, získaj! dobrá, proti. Ondrík! Ťahaj, Kubo, či má... Ondrík, do lopty choď! Robím! Striedaj rýchlo, hop, striedaj! Striedaj! Ale rýchlo na svoje, poď. Rýchlo! Šimon, daj si pozor na toho hráča. Dobre, zobudni sa. Dobre, ešte rýchlejšie, poď. Veľký, rýchlo, rozťahni sa. Robím dobrá. Mám trošku viac spätná. Viem, že to hovorím ja, ale... Ondrík je Jarko. Dobrý, si nešiel lopta, ty pôjdeš okolo nej. Máte mi to nahrať. Zbytočne si odchádzaš a potom Máte mi to nahrať. sa už doberieš. Bude. Áno, hraj aj s ním. Áno. Vydýchaj, Rozťahni bližšie, stredový! Ja som Ancelotti. Pre loptu. Áno, Luky, áno. Lopta, to je ona, zrýchli! Kubeno, brána! Dobrá! Super, Ríšo, dobrá, už tu. Peťo. Dobrá, poď, hraj! Áno. Pusti ju trochu, poď. Ale zrýchluj to. Mačko, navrat! Už! Ale nemôžu tam byť takto dvaja! Škoda. Mačko! Škoda, Peťo, nevadí, dobre, hraj. Hej, ty sa tu nehradíš z loptu, sadíte si. Šimon, zatrište im! Ľudí, krík! Jakub, teraz, poď! Dobre, vydýchaj! Dobre, neviem, Patko. Vydýchaj, Jakub! Cúvni, Patko, poď. Hraj. Hej, stredový, Kubo. Ale ňou sa zobudíme, Šimon, Jarko, zobudíme Poď sem, sa. Maťo! Tak, každý jedno a poď, Poď, Leo. Jakub, Hej, Peťo, lepšite na... zabehni Matúš! Alebo poď, Peťo, sám! Skúšaj. Skúšaj! Hraj. Nás milión dotykov. Peťo, strieľaj to. Grbák! Dobrá, Šimon! Hore hraj, Mačko, čiara! Prestaň. Dobrá, Jarko! Hraj! Poďme, cúvaj! Ľudí, klub! Hrajte! Sadíte Poďme, si. zaberme! Potom je tá trojka, viete, ako je, no? Áno, Paťo. Ondrík, chrbát, Jakub, chrbát! Patrik, krične mu! Dobrá, Ondrík! Kubeno, center! Teraz je šanca. Dobrá, Kubeno, Peťo! dobrá, Ondrík, super! Však sú tam kraja! Poď do gólu, poď! Matúš! Vypráte sa ste. Luky, 0-0, dobre. Ešte jeden. Do priestoru, Chorváťko. Či Matúš? Do priestoru prázdneho. Šimon, zľava, chalani, krík! Jarko, ráč na tesno, Jarko! Lepší center! Peťo, ona teraz je trojka, nie? Peťo, nejdeš. Radná, hej. Ako možno to je? Čo si preber? Poď tam! Ale do lopty! Dobrá! Áno! Výborne! Jakube! Poď striedaj, Jakub! Alan! Nepreberete si hráčov, áno, z toho gól. Nie, sebou, nie! Alani, ale stále, hráč, stále! Alani, od začiatku, stále 0-0, dobre, stále hraj! Prestor! Čuk! Lopta, Teo, lopta! Áno, dobre, Teo, super, dobre, Poďal stred!
Už, čiara! Poďme vyššie, už poď vyššie. Šimon, lopta! To je ono! Ešte Šimon, a poď! Ešte Buďko. Dobrá Šimon, dobrá, hraj! Teo! Poď Peťo. Šimon zakupuje hráč! Sasko vstupuje. Oproti pod Jarko! Robíš! Hraj, čiara je! Šimon! Čo robíš? Macko! Ubero do stredu, môžeme Kubo! Ťahaj si, poď si ich Pozeraj. Tomu! Na krátke nahrávky, na čo vymýšľa? Vedľa seba mám hrať. Ubero, poď! Strana! Ľava noha! Ježiša, si mu daj na lavačku, pane Rád by niekto petičku a nehrá. Áno, Peťo, poď mu do nohy. Teo, lopta, Teo, prerúš! Ťahaj si, Teo, prerúš! Samo, víš tam! zakončuj. Nevadí, poď! Dobrá, poď vyššie, ale... Dáme, poďte! Hrajte to spolu, hraj! Poď tam už jeden gól! Ondrík! To čo malo byť? Dobrá, Kumeno! Láska, plná! Samo! Ondrík, do brany! Mikio! Brana! Hej! Haló! Toto je ono, poď stále! Hraj mi hlavne, hraj futbal, ja neviem, čo robíme. To je ono, poď stále, hraj! Poď dole, ne? Zaberiem trochu, nevypúšťaj nič. Poď! Nebojte sa ničo, poď! Hore chcem hrať. Šimo, vydýchaj, presúvaj! Šimo, nevybehni na ňo, Šimo, lopta, poď! Teraz prerúš! Hore, Teo, to je ono! Lopta, stále lopta! posúva. Hore. Otravuj! Áno, a poď. Paťo, stred! To je ono, vytlač to! Dobrá, Ondrík, dobrý návrat, poď Jakub, poď, chrbát! Jarko, nie cez stred, Jarko! Luky, kľud! Rozober tesnejšie, poď. Mazino, vydrž, poď! Teo, hore hraj! Druhá, Teo! Daj gol, Peťo! Šimon, oproti, poď! Striedaj rýchlo, hoď. Daj! Teo! Jednotka, poď. Ostaňte, jednotka. Máme zajať. Nie, dostal. Matúš, poď tam. Poď tam, Matúš. Poď do stredu hore. Vydýchaj ešte, dobre, čo ti je? Áňa, zodpovedne, hraj! Šimon na vecinu, kľude! Šimon, hľadaj hráča! Ale stojí v strede, Šimon! Áno! Hore, Šimon, hore, poď! Stred! Ešte mu poď! Dobrá, Šimon, poď! Poď, nepustí ho, aj Áno, zapáľ. Šimon! Marťo, hľadaj už! Popri ňom. To je ono! Buky, rozbehni, ťahaj to! Dobrá, Jarko, ešte lopte, Jarko! To je ono! Ťahaj, Tomi! Kalania, stred, návrat! Áno. Marťo, aj ty! Prestaň mi robiť sa mi prepača, lebo nebude. Poď, Šimon, hoď si ju! Áno, čo faul! Čo robí? Dobrá, Paťo, Ondrík, zvykni! Prestaňte mi poslúchanie, prosím vás. Prestaňte tu plakať. Kalani, Marťo, stred! Poď ešte, zamakaj! To je ono, zabojuj.
Každý jeden súboj sme prehrali, jeden súboj dneska nevyhrali. Kubo, poď! Neviem čo. Pošli tam, zabojuj. Kubeno, brána, brána! Už! Už! Kubeno, ľava noha! Teo, poď. Poď, Teo, šup! Ben, ostan zadu. Poď tam! Lákame tréningy a takto to vyzerá, Fero. Peťko. Pôjdeš. Ondrik, lopta! To je ono, ešte hraj! Dobrá, Ondrik! Ondrik, super, teraz vydýchaj, Kalaj, na svoje pozície, poď! Poď, napíte sa, Kalaj, šup! To je strašné, čo robíme. Poďme. Dvojka. Poďte, máte Peťku, brankárma. Peťo, daj! Stred, dobre. Jarko, Kalani, vytraja, zodpovedne tam tu ten. Kalani, Peťku majú, poď vyššie. Vyššie poď. Poď vyššie, Kalani, Teo. Iskra, do toho! Iskra, do toho! Iskra, do toho! Dobrá, Marko, ešte lopta, poď naspäť. Pauli. Poď! Marko, lopta. Iskra, do toho! Teraz rýchli, Marko, poď. Dobrá, hraj, nevadí, Už je hraj. Kubo. Iskra, do toho! Iskra, do toho! Kubeno, neko tam. Matúš, poď. Dobrá, Jarko, poď, ale strede, Kalani, Barťo. Piati ste. Peťko, lazíš? Posúvam, piati ste. Si takto hovorí, tak nebudeš len horší. Kubeno, ale ty sa stiahni, Kubeno. Poď, Peťo! Radšej Pane! Dobre, nevadí, hraj ďalej, hraj, Ben, hraj, ale poď. Istejší Už do nohy, jednoducho. Konečný. Ruky, hop, medzi. No. Ale poď do nej. do nohy! No. Gól, však pripravím niekomu, dá gól do prázdnej. Nemyslíš vážne, Peťo? Posuniem mu, dá on gól, Lukáš. Všetko dobre spravím, potom to vystrojíš. Peťko, pre seba, sám si, sám! Jeďme! Sám! Dobrá, nevadí, dobrá, vyskúšal si otoč, vydýchaj! Teo, vyššie, Jarko, hráčovi vyššie. Sám, dodržujem veci, čo mám. Šimon, presúvaj sa, Šimon. Šimon, neprejde cez teba. Neprejde, Marko! To je ono. Skôr sme dostali. Marko, dozadu choď viac, Marko! Kríž, nemáš ústa, Peťo! Viac nahrávaj. Tvoja je teraz! Dobrá! Alan, kde si Alan? Si dobrý, len snažne si. Nahráš. Marko! Ty
škoda, Peťo, hraj ešte! Dobrá, Pečko, ešte hraj, Paťo, poď! Paťo, už, kupuj! Už! Šimon, brana! Kubeno! Áno! Nie! Teo, poď! Počkaj, Marčo, neboj. Ešte nejaký faul. Dojolo, Kalenia, stále, hraj, stále! Kubeno, vydýchaj, nenapadaj tam, Kubeno! Bližšie, pýtaj. Šimon, presúvaj, Šimon, tvoj hráč. Ale to bolo z toho, že Ešte, nikto Alan, nenapadal. ešte, Dojolo. A teraz Kubeno! Ďalší! Poď! Dobrá, nevadí, dobrá myšlienka, otoč sa! Šimon! Kubeno, bez faulu! Šimon sám, Krbaduš! Dobrá, Šimon, ešte, Kubo, pomôž mu! Šimon nemôže prejsť, nemôže, poď! Hore! Dobrá, Šimon, bez faulu! Už! Nemôže, ťažko, Šimon! Ale zabojuj! Kalania, stred! Marko! Nosí! Dobrá, Kubeno, poď! Už! Marko! Dobrá. Dobrá, Paťo, super, Paťo! Pauli, čiara, keď máme loptu, rozťahuj to! Šimon, hlavu hore, dobre to, super, poď! Dobrá, Jarko! Šimon, chrbát! Alan je už! Marko, rýchlejšie loptu! Šimon, teraz! Šimon, teraz! No je ono! Jarko, oproti! Šimon! Alan, presúvaj sa! Ondrik, už mu bež, poď! Jeden, pomoc si brať. Ondro, čarovný trik. Kamo, teraz keď idem. Ondrik! Dobrá, Ondrik! Hore, časy, posúvaj! Dojelo, Šimon! Paťo, poď, druhá, čiara, Pauli! Jednu prihrávku, domena. Pauli, musíš ísť do čiary! Ale ani krajný nemôže ísť. Tam ste rozťahnuť. Ale nevládze, ven, poď. Poď, Kubo, sem napravu za lúk, poď, rýchlo, ale rýchlo, poď, hraj. Hraj. Poď! Dobrá, Ben, tvoje ono. No, super, napíte sa, poď, napíte sa. Ber, zrýchli to, hej! Pečo, hodím. Pečo, nabíhaj! Ondro, nedaj dýchať! Stojíme! Pečo! 22! Dobrá. Pauli, poď. Teraz modrý, počkajte, vystriedajte. Ľavá noha! 16! Ondrik, môžeš byť Kubo! Kubo! Kubeno, zodpovedne, Kubeno. Už druhá, Peťo, Paťo, druhá. Poď, robím! Maťo! Dobrá, poď tam. Maťko, poď. Vydýchaj, Maťko, nehajú. Maťko, však dobré. Kalanky, vidíš, že ide dozadu a máme ju, vy nehajte ju, vydýchaj. 3-0 vyhrávame, nepodám. Urobte si toto a pôjdeš ešte nezastaviť. Kalani, poriadný ten aut, Kubeno, poriadný.
Kubo hore, nie dozadu. Dobrá, Šimon. To je ono. Kubeno. Kubo. Jakub. Počiare, hore to háč. Dobre, sústreď sa, Kubo, sústreď sa, hore, počiare. Nehaj Jarkovi. Preruš, Šimon, preruš, Šimon, preruš. Peťo! Peťo! Pripravte sa, dobre? Tak striedaj! Striedaj! Máme auty, poď! Modrý hráč. Pozor. Vytlač to. No a už hore hrá. Čo si upúšťaš, Fero? Páťo, vyššie poď. Dobrá, kľud, teraz vydýchaj. Lebo hlava ideš. Pred zápasom na zápase a rieš. Ale teraz sa vydýchaj, kľud. Ale tak Peťo aj hento disponoval. Ja som videl. A to vyzval gól do prázdnej. Páťo, pohyb, Páťo, Ondrík, pohyb. Dobrá, Jarko, poď Kubeno. Kubeno, už. Dobrá, Kubeno. A už daj, druhá. Dobrá, ešte hraj. Dobrá lopta. Kubeno. Skús otočiť na druhú. A dobrá robota, super. Ondrík, dajte si to. Už. Kalani, skúsaj na krátku. Zoberie si len na branu. Ja som chcel na krátko. Poď tam, Šimon. Môžem stredať útok? Páťo, vyjdeš. Marko, keď ťa mám do strelky, nemôžeš byť túto tu. Nevysím na to. Nie, ja som ti povedal len obranu. Keď je tam Kubo, tak si v zálohe teda. Dobrá, ešte poriadny Kubo. Dobrá, Kubeno, nevadí, poď, dobrá. Kubo, ber. Paťo, lopta, nevidú odtiaľ, Jakub. Kaj si, Peťo. Robin. Ben, hráč, Ben. Kubo, Ben, preruš. To je ono, lopta, poď, Kubo, Ben. Ešte lopta. To je ono, Benito, super. Ber. Zelený majú, zelený. Aj zelený. Jakub. Dobrá, Ben, Šimon. To je ono, Šimon, zakričí. Daj ešte, pome. Dávanie hráčov, Paťo. To teraz nie. Jakub, ty si Ben, házujúceho, Jakub. Na tebo je hráč, Šimon. Ja mám tu bol. Dobrá, poď vyššie. Poď do čeli, Jakub, čara. Bojujú, to je ono. Dobrá, ešte poď, Kubeno, poď. Dobrá, Paťo, ešte zabojuj, to je ono. Ondrík, poď, nie, hráč, lopta. A druhá, Jakub. Hej. Dobre, Jakub, Kubo. Hore, poď. Nerozprávaj. Šimo, daj to hore hraj. Kubo, hore hraj. Teraz je naša, poď tam, Ondrík.
Šimon, ale krížte si! Jakub, vrát sa, hráč je tu, Jakub. Dobre, kľúč. Haló! Nenadávajte nikto nikomu. Ani jeden vás nemôže nič povedať, nikto nehrá nič, tak prestaňte nadávať. Hľadajte čiary, Kubeno, hľadajte čiary, sa rozťahujú. Stále zodpovedne hraj, stále zodpovedne. Luky, poď, polož už, polož. Hraj hore, Luky, hore. Dobrá, poď tam. Aťo, stred, Šimon, vyššie poď. Mal. Aťo, preruš tam, Aťko. Behom do šatne, poďme. Poďme aj vy rýchlo do šatne, poďme.